Podtitulková scéna WandaVision bola upravená. Shang-Chi dostal nový trailer a Duna dorazí o niekoľko týždňov neskôr. Moje meno je Tomáš Puskaler a ty sleduješ zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je We Start. Mesiace po premiére WandaVision na Disney Plus sa podtitulková scéna zmenila. Mierne upravené boli stromy v pozadí a do titulkov bol pridaný jeden riadok. Avšak, divákov zaujala neznáma silueta, ktorá sa vznáša na obraze. Je to Doctor Strange, Bielý Vision alebo obyčajná chyba v digitálnych efektoch? Zaujímavé je, že do sekcie hudby v tituloch pridali práve Doctor Strange theme. Má to spolu nejaký súvis? Vaše názory nám napíšte do komentárov. Nový trailer na Marvelovku Shang-Chi ukazuje nielen hlavného zaporáka, ale aj prekvapivý návrat postav. Ku koncu sa vo veľmi krátkom zábere ukáže ring, v ktorom bojuje Abomination. Áno, ten zaporák z filmu Neuveriteľný Hulk, ktorého stvárňuje Tim Roth. Ten je potvrdený aj ako jeden z hercov pre chystaný seriál She-Hulk. No a proti nemu vidíme mága, ktorý sa nápadne podobá na Wonga. Viac zistím už v kínach už 3. septembra. You got this. Thank you. Michael Myers je späť, vychádza zo sutín horiaceho domu a hororová noc pokračuje. Trailer na Halloween Kills pokračuje presne tam, kde film z roku 2018 skončil. Maskovaný vrah sa vráti 15. októbra, takže práve včas na halloweenské obdobie. Celú trilógiu ukončí až Halloween Ends, ktorý do kín dorazí 14. októbra 2022. Studio Warner Bros. Opäť odložilo dátum vydania sci-fi eposu Duna. Posúva sa o 3 týždne na 21. október, avšak niekoľko anonymných zdrojov informuje, že druhý trailer dorazí skôr, ako si myslíte. Malo by sa tak stať už v priebehu júla. Novinkou tiež je, že Duna si celosvetovú premiéru odbije na Medzinárodnom filmovom festivale v Benátkach. Ste pripravení na ďalšie hodiny sexuálnej výchovy? Tretia séria seriálu Sex Education odhaluje prvé fotky a dátum vydania. Otec a Meev sa na obrazovky Netflixu vrátia už túto jeseň, konkrétne 17. septembra. Na novú sériu si tak počkáme približne 3 mesiace. O všetkých témach si môžete viac prečítať v článkoch, ktoré nájdete priložené nižšie v popise videa. Ak sa vám dnešná epizóda páčila, hoďte nám like na video a odber na kanál. Čiže sa môžete prijať na môj osobný Instagram Tomáš Puskaler. Čo skoro sme späť. Čaute.